Náš ľud si praje o tom rozhodnúť a prezident, aby sa zamaskoval, dal to cez ústavný súd a povedal, súd rozhodol, ja nič, ja muzikant. Vidíte? Vidíte tú podlosť? Z kanclu nehovorím, ktorú stranu, ale v súkromí samozrejme, že poviem, ktorú stranu budem voliť. A prečo? Aj poviem, ktorého kandidáta za prezidenta a prečo? A poviem v súkromí aj koho do Slovenskej národnej rady a prečo? Môj rukopis už viete predpokladať, lebo hovorím, že budem voliť hodnotových ľudí. Tí, ktorí sú jasne proti potratom, tí, ktorí sú jasne proti genderu, tí, ktorí sú jasne proti registrovanému partnerstvu a tí, ktorí sú jasne za rodiny a proti Istanbulskému dohovoru. Tých ja budem voliť. Tých ja budem voliť. A keď trošku popremýšľaš, už budeš hneď vedieť, koho kufa bude voliť. Hneď budete to vedieť. Porozmýšľajte. Potrápte sa. Ja vám hovorím morálne a ty si to prelož do tej politickej reči. Nech sa páči. Čiže prosím pekne, treba ísť voliť.